Jarné počasie už praje aj exteriérovým športom. V bikeparku na Kolíbe prevádzkovatelia ukončili základnú údržbu tratí po zime a ďalšia sezóna sa môže začať. Cyklotrasy v Bratislavskom lesoparku nie sú pre nadšencov z jazdového bicyklovania ani zďaleka novinkou. Medzi Železnou studienkou a Kolíbou si môžete zajazdiť už roky a trasy prihliadajú aj na vašu mieru schopností. V roku 2005 sme otvorili prvú trať, to je Rohatka. Je to trať, ktorá má takú strednú až vyššiu náročnosť, má dĺžku 2,5 km. Druhú trať sme otvorili v roku 2013, to je Driver 8. Tá trať je trošku podobná ako Rohatka, len s tým, že nie sú tam strmé zjazdové pasáže, ale skôr len také skoky a je to skôr taká freeridová trať, takže je to trochu ľahšie, ale zároveň sa dá aj nejaká technika, čo sa týka skákania, tam naučiť. Táto trať má 1,5 km. V roku 2016 sme otvorili Blue Trail, to je trať, ktorá bola určená hlavne pre začiatočníkov. Je to menej náročná, ľahká zjazdová trať, takže ľudia aj tí, ktorí by sa chceli venovať tomuto športu, si môžu vyskúšať, ako v zásade sa dá jazdiť na takýchto tratiach. A takisto má dĺžku 1,5 km. A minulý rok, v roku 2017, na jeseň sme otvorili poslednú trať, to je Kameňák. A kvázi je to najnáročnejšia trať, a to z toho dôvodu, že sa tam nachádzajú strmé pasáže, na ktorých sú väčšinou podklad ako kamene a korene. A je to prakticky, dá sa povedať, taká pôvodná zjazdová trať. Vlastne ten pôvodný zjazd na horských bicykloch, čo sa jazdil, boli väčšinou len prírodné prekážky. Aby sme veci uviedli na správnu mieru, reč je o jazde na špeciálne upravenom horskom bicykli dolu strmým svahom s množstvom zákrut, skokov a iných nástrah. Zjazdová cyklistika má svoje špecifika. Je to, by som povedal, o hlave celé. Jazdí sa častokrát v náročnom teréne, častokrát aj v nejakých blatových podmienkach, je to šmiklavé, natria sa to a sú tam nejaké pásce, skoky a tak ďalej, takže treba si to utriediť v hlave a potom to už ide aj v skutočnosti. Nájazd sú vyslovene čisto zjazdové bicykle, ale tu na bikepark Kolíba sa dá jazdiť aj na tzv. Endurákoch, ale aj na nejakých ľahších trailových bicykloch. Dajú sa tu vybrať aj trasy menej náročné, ale sú tu aj čierne, a čo sú vyslovene čierne. Sice krátke, lebo tých výškových metrov tu človek moc nemá, ale sú to fakt náročné trate, kde sa vyžije aj nejaký už skúsený jazdec. Na čo všetko potrebujete myslieť pred tým, ako sa vyberiete na bicykli za adrenalinovou skúsenosťou a kde si môžete informácie zistiť? Bikepark Kolíba je otvorený kvázi od apríla, marca, závisí to väčšinou podľa počasia, až kým nenasneží prvý sneh, to znamená do nejakého decembra, takže skoro celoročne. Nemá nejaké obmedzenie, čo sa týka otváracích hodín. V zásade obmedzenie je len čo sa týka lanovky, lebo lanovka potom vyváža tých cyklistov, ktorí sa spúšťajú po týchto tratiach, aby nemuseli minať svoju energiu na to, že šlapú do kopca, tak sa môžu vyviezť na lanovke. A lanovka je v prevádzke od štvrtka do nedele, a zhruba tuším od 10. do 18. hodiny a môžu si kúpiť na lanovke 3 jazdy za 6 eur. Aj keď to tak na prvý pohľad nevyzerá, trasa, na ktorú sa pozeráme, je určená aj pre tých najmenej skúsených. Jazdia vraj po nej deti a aj dobrodruhovia, ktorých výstroj si niekedy vyžaduje predchádzajúce upozornenie od prevádzkovateľov. Trasy ako Rohatka a Kameňák je ale lepšie vyskúšať, ak už máte so zjazdom na bicykli nejakú skúsenosť alebo aspoň disponujete množstvom odvahy. Pri tomto športe je ale dôležitá aj bezpečnosť. Myslelo sa na ňu aj v bikeparku. Staráme sa aj o bezpečnosť na týchto tratiach. Jednak
svojím spôsobom dá sa povedať, že už tým, že sme vybudovali tieto zjazdové trate, dávame cyklistom príležitosť, že sa nevozia kadetade po lese, ale sú usmernení na vyznačených tratiach a svojím spôsobom sú aj tým pádom oddelení od bežných turistov, takže snažíme sa predchádzať, aby nedošlo k stretu cyklistu a turistu na tých zjazdových tratiach. Čomu sme sa nemohli vyhnúť, to sú križovania oficiálnych chodníkov. V zásade máme na každej trati jedno križovanie. Tieto križovania sme sa snažili koncipovať tak, bude tam buď mostík pre peších, alebo tam máme mostík pre cyklistov. A na miestach, kde nebolo možné tento mostík postavať, tak sme sa snažili to križovanie umiestniť v pasážach, kde rovina táto pasáž je prehľadná a cyklista je najprv súbežne s tým chodníkom, ktorý bude križovať. Takže ten turista aj cyklista vedia o sebe. Nie je to nejaké náhodné, že by vyrazil spoza rohu cyklista na turistu. A ďalšia vec, všetky tieto križovania máme ešte vyznačené pre turistov upozorneniami, že je tam križovanie cyklistické trate a takisto aj cyklisti sú upozornení pred týmto križovaním, aby spomalili. Pri otvorení sezóny to ale v bikeparku tento rok neostane. Nadšenci dvojkolesového športu majú svoje plány. Tento rok by sme chceli ešte zorganizovať testovanie bicyklov. Mali sme to aj minulý rok, bolo to veľmi populárne. A uvidíme teda, že ešte aké akcie počas roka zorganizujeme, ale robíme tak zhruba 3-4 akcie do roka. Všetci sú vítaní, čo majú radi horskú cyklistiku a láka ich zjazdová cyklistika. Ak sa teda nachádzate v Bratislave a jej okolí a máte chuť tento nie úplne bežný šport vyskúšať, možností je viacero. Za posledné roky tu toho vzniklo dosť. Je tu Bike Park Koliba a potom sú tu ďalšie nejaké traily, ktoré sú už dokonca aj zlegalizované. Takže dá sa vyšantiť na zjazdovom bicykli tu hlavne, na Kamzíko, na Kolibe. Ale dá sa potom aj na nejakom trailovom bicykli v okolí Bratislavy krásne pojazdiť aj technicky. Občianske združenie Slobodný bajker zjazdové cyklotrate zlegalizovalo, mnohé úseky nanovo vybudovalo a venuje sa ich údržbe a prevádzke. Okrem nadšených členov a priaznivcov adrenalinovej cyklistiky mu pomáha aj podpora mestskej časti Bratislava Nové mesto, pod ktorú územne toto stredisko cykloštortu patrí. Nachádzame sa v krásnej lokalite Kamzíku, kde ako prvá taká atrakcia bola spustená opätovne lanovka v roku 2005 a potom tu začali pribúdať rôzne veci, ktorými sa snažíme ako samospráva prilákať sem návštevníkov a jedna z týchto vecí je aj bike park. Tento bike park vybudovali dobrovoľníci z občianskeho združenia Slobodný bajker, avšak my ako samospráva sme sa im snažili pomôcť, poskytnúť im finančnú podporu, pretože tí bajkeri, ktorí tu vybudovali doteraz 4 trate a tento bike park je ako navštevovaný dosť hojne, nám využívajú lanovku a tým pádom sa nám tie finančné prostriedky, ktoré my sme im vo forme dotácie poskytli, tak takýmto postupným spôsobom aj vracajú zas do obecnej kasy. Pre televíziu Bratislava, Daniela Simanová.